pri tejto práci. Bože dobrý, kde má druhú polovicu? Nič horšie som v živote nevidel. Musíte mať žalúdok. V čase smrti bol zviazaný. Má zvýšenú hladinu oxytocínu. Ako by si tú vraždu užil? Aj na drsnejšie metódy. Biče, reťaze, svorky, nabradavky. A teba to tuším vzrušuje. Takže on bol sadomas. Mal výčitky, že zarába tým, že ľudí navádza na zlé veci. A s tým mu mala pomôcť bytka od vás. Kosti v nedeľu o 20.10 na Wow.